myslíš? A 2. 6 minus 2. Ešte raz. A teraz skúsme nejaký dlhý prík. Počkajte, jasné. 3. Minus 4. To sú ledy. A 8. Kamoško, dá sa to. Zmena spočíva v tom, a myslím, že tu by som asi najradšej spomenul, že sa nám podarilo sústrediť sa na základné koncepty programovania, algoritmického myslenia. Podarilo sa nám rozpoznať v nich nejaké malinké kroky a celé to poznávanie, tie hodiny staviame práve na sériách úloh, prirodzených úloh deťom, ktoré nemusia nič vysvetľovať, deti objavujú a budujú si trvalé poznanie základov programovania. Tam máme také šípky a my tam klikneme na tú šípku a on pôjde tým smerom, kam to išlo. A máme tam také tlačítko, že s ktorým budeme v tom leveli robiť. Takto stlačíme, napríklad, že košík a sme na nejakom strome alebo na hube, tak oberáme jednu hubu alebo čerešne. Kvety sa oberať nedajú, inak bude naštvatý. V prvom rade u týchto maličkých detí je to práca v triede, že nie sú v kmeňovej počítačovej učebni, pracujú vo dvojiciach, čo je pozitívom to, že tie deti sa naučia spolupracovať, komunikovať, viacej sa s tými deťmi rozprávame, naučia sa aj to, že ak spravia chybu, tak stále majú možnosť sa opraviť. Chyba nie je zlé riešenie, chyba znamená, že áno, môžem si to zopakovať a žiadny trest nenastáva. Najťažšie na tomto programovaní je to, že tam hore máme políčka. Keď sú všetky políčka plné, tak musíme ísť odznova. A to je strašné, alebo je to dobré? Je to dobré. Dobre. Lebo si zase skúšame tú hlavu, že ako by to asi mohlo byť. Rozvíjajú svoje prezentačné zručnosti, lebo musia sa postaviť pred triedu a odprezentovať a nebáť sa povedať, že toto si myslím ja. Stáva sa nám veľakrát, že nastavíme nejaké úlohy, o ktorých si myslíme, že obťažnosť je naozaj pre deti ťažká. A ukazuje sa, že ak je to správne zaobalené do vhodnej motivácie, do softvéru, tak zrazu aj matematické úlohy môžu byť atraktívne. A veľakrát sa nám stalo, že pani učiteľka povedala, že to je dieťa, ktoré nemá radu matematiku alebo nevyniká a boli sme prekvapení, že aj tie najťažšie úlohy zvládala tak ako jej spolužiaci. Takisto v niektorých prípadoch neexistuje riešenie. Oni musia zistiť, že áno, aj toto je správne riešenie, ak nie je žiadne riešenie. Nie vždy všetko sa vyriešiť dá. Ono to je taká predpríprava aj do reálneho života. Budujeme akúsi novú informatiku, ale musíme vybudovať nové prostredia, posmeliť nový pedagogický prístup a pomôcť učiteľom robiť informatiku tak, aby bola efektívna, aby budovala trvalé poznanie v žiakoch. Ja by som mal pre ne takýto odkaz, že ja by som im to veľmi odporúčal, pretože sa môžu niečo aj naučiť, mne sa to veľmi páči, takže im prajem všetko dobré, aby to zvládli.